Život im skomplikoval handicap, no oni si opäť sadli na bicykle, aby rozviezli dary pre tých, ktorí to potrebujú. Na bicyklovej túr sa zastavili vo viacerých slovenských mestách, od Svitu až po Považie, s cieľom spájať ľudí a pomáhať. Štartujeme. Záverečnú etapu, posledný deň. 6 etáp a kilometrov dokopy 424. Počas cesty sa materiálna i morálna pomoc skloňovala vo všetkých pádoch. K 20 obdarovaným sa v priebehu týždňa dostalo spolu 15 000 eur. Odovzdávame nie len tento symbolický šek, ktorý si môžete doma vystaviť niekde. K materiálnym prekvapeniam sa pridali aj tie osobné. A pamätáš si aj na toho doktora, ktorý ťa prijímal? To si nepamätám. Tak stojí tu pred tebou. Dostať sa do všetkých plánovaných zastávok dalo zabrať. Miernejšie etapy striedali poriadne ťažké úseky. Tam, kde on nevládze zabrať rukami, tak ja vládzem nohami, takže v tom je to spojenie. Dali sme to. Bola energia, je tu láska, takže bolo to v pohode. Oni sú bez hraníc, oni sú väčšine s náladou. A po 6 dňoch prichádzajú všetci živí a zdraví do cieľa v Trenčianskych Tepliciach. Bez týchto ľudí tady by to nebolo ono, takže perfektné. Netreba hľadať proste, že nemôžem, ale vždycky, že môžem a chcem. Katarína Tekeľová, televízia Markíza.